Dnes tu mám riadiacu jednotku z Renaultu Master s motorom 2,5 DCi, kde majiteľ chce skontrolovať, či má korektne vyradený imobilizér. Ako vidíte, v tejto riadiacej jednotke je teda založený emulátor, ktorý som ja momentálne odpojil, aby som zistil, že či jednotka bude blokovaná. Jednotka má označenie Bosch číslo 02810130018. Je to typ jednotky Bosch EDC 16C36. Zapojil som si napájanie, pozrieme si diagnostikou, v akom stave je imobilizér. Takže ideme do kolónky štartovanie. No a ako môžete vidieť, tak štartovanie je prohibited, takže štartovanie je zakázané. Keď je emulátor odpojený, tak táto riadiaca jednotka nebude korektne štartovať. Po založení do auta by to jednoducho nefungovalo. Urobím to, že zapojím emulátor imobilizéra, zapnem napájanie. No ako vidíme, tak emulátor bliká zhruba v takých 2-sekundových intervaloch, čo je znak, že je dobre prispôsobený k riadiacej jednotke motora. A ideme sa pozrieť diagnostikou. No a teraz môžeme vidieť, že štartovanie je autorizované, takže riadiaca jednotka s týmto emulátorom imobilizéra, keď sa založí do auta, tak by mala korektne štartovať.